Čaute ľudia, ja som Heidi a dneska to bude tutoriál, ako si vytvoriť vlastný Minecraftový server na verziu 1.8 a vlastne na najnovšiu verziu. Teraz keď to pozeráte, môže to byť aj vyššia verzia, takže aj nižšia, takže ukážeme si, ako si založiť na to server. Ideme na oficiálnu stránku minecraft.net, nemusíte sa prihlasovať, registrovať nič. Klikneme tuto na, nemusíte mať ani kúpený Minecraft. Klikneme tuto, že already, toto, že už máme siahnuť Minecraft, chceli by sme si zahrať, dáme tuto download it here. Tuto nám to objaví, že multiplayer server a tuto máme všelijaké takéto odkazy a my si klikneme tuto na tento, čo teraz mám zelený, tuto na ten zelený a na toto Minecraft server 1.8.jar, klikneme na to. A malo by sa nám to, áno, už sa nám to sťahuje. Vidíme tu, má to 9,9 MB, tak to chvíľku potrvá a zatiaľ si ukážeme, je to ako založiť Minecraft server cez Hamachi. Takže my si tu rozklikneme Hamachi, teda dávam do popisu obidve stránky a my si tu dáme, že stiahnu Hamachi. Stiahnete si Hamachi, nainštalujete, je to úplne bežná inštalácia. A potom teda si nainštalujete Hamachi a necháte si ho spustiť. Tak, teraz už sa nám vlastne spúšťa ten server, ja to mám tak nastavené blbo, že hneď po spúštení, ktorých ho musím vypnúť, aby sa mi tak nerozpadlo v tej zložke. Takže ja si to nájdem. Teraz to bude trošku divné nájsť. Tak, tu. Tak, máme to, našla som to, je to tento Minecraft server 1.8 a teraz si vytvoríme novú zložku, priečinok vlastne, a pomenujeme si ho Minecraft server, tak, a teraz vložíme to ten jar súbor do tej zložky, otvoríme zložku a spustíme to a začnú sa nám načítať súbory. Je to z toho dôvodu, áno, takže počkajte, ešte vám to hneď vysvetlím, toto vám tam presne napíšem. Takže je to z toho dôvodu, že to robíme cez oficiálne stránky Minecraftu, pretože cez Bukkit je to niečo úplne iné, na to bude takisto tutoriál, ale nie to na tomto počítači nejde. Ja vám to potom hneď vysvetlím prečo a tak a to si ukážeme v ďalšom videu, takže pustili si Minecraft server 1.8 a ideme na to, takže objaví sa vám toto, že file to load aula, to znamená, že sa vám nepodarilo načítať tú novú aulu ako z tej 1.8, takže my napíšeme stop, aby sa nám nič nepokazilo, otvoríme si túto eula, tak, a napíšeme tuto, že true, namiesto false tam dáme true, máme súbor uložiť, zatvoríme a máme, zase spustíme Minecraft server a už by to malo ísť v poriadku. Tak, už sa nám pripravuje spawn a tak, takže my počkáme a keď sa nám to načíta, tak nie som späť. Tak, máme to a teraz nám to napísal down, blablabla, napíšeme stop, aby sa zase nemuseli načítať na budúce. Tak, a máme tu takéto súbory. Prvé si musíme otvoriť tento server, kto by to nemal, toto je to súbor properties, kto by to nemal v poznámkovom bloku, stačí dať na to pravým, dať otvoriť v programe, 3 bodky a tam sa vám otvoria programy a vy si vyberete poznámkový blok. Alebo také niečo, Notepad++ je veľmi dobrý, alebo tak. Takže rozklikneme si tento server a ideme to na celé, takže ja si to len dám formát písma, ja si len zmenším to písmo, keby to išlo. To zmenším. Tak, a ideme na to, takže prvé Minecraft server to nemeníme. Opäť toto nič, allow nether, či tam chceme mať nether, takže ja dám true, takže chceme. Toto nič, level name, toto necháme, world, enable query, to dáme false, flight false, toto necháme, server port, toto si väčšina ľudí myslí, že si môže meniť,
svoj server port, ale nemôže. Keď to chcete mať cez Hamachi, tak nie. Takže napíšeme 25565, aby sa nám nič nepokazilo, potom nepôjde server, keď si tam dáte inú koncovku. Maximálne stávanie vo svete. Je to nové nastavenie od 1.8, takže keď by ste mali nižšiu verziu, budete tu mať úplne niečo iné a nebudete musieť mať všetky tieto nastavenia. Level typ default, to necháme. To znamená, no tu si môžete dať napríklad super flat a tak. A musí to byť napísané veľký, takže napríklad super flat, áno, a tak. Enable, toto necháme false, level seed, toto si to môžete dať seed, napríklad keď poznáte nejaký. Game mods, toto dáme false, server, no a ideme k tomu najdôležitejšiemu, server IP. Takže my si spustíme Hamachi, ja som si spustila teraz Hamachi. A my tuto máme tú IP adresu, toto 25.166. My si na to klikneme pravým a dáme copy IPv adres 4 a dáme si tu server IP a dáme CTRL a sa nám to kopíruje naša adresa. Teraz si musíme spraviť v Hamachi dáme network, create a new network a sa nám objaví takéto okno a my si musíme dať network ID, takže jak sa bude naše vlastne jak sa bude volať naša sieť ako keby, takže my si dáme napríklad YouTube tutorial Minecraft server. Presne takto isté, ak ste to napísali vy, ja som napísal zle, presne takto ste to napísali vy, tutorial, presne takto ste to napísali vy, to musí povedať aj váš kamarát alebo viacerí, takže musíte to takto napísať, presne takto, s gramatickými chybami malé, password, heslo, takže my si dáme nejaké heslo, a máme to vytvorené, keby tam vyselo, že error, tak to je, že máte, tak už existuje ten názov. Tak, máme to vytvorené, teraz váš kamarát klikne na network, join an existing network a on sem zadá network ide to isté a to isté heslo, malé. A keby náhodou, že má váš kamarát väčšiu, no ako staršiu verziu Hamachi, tak to môže, že vám to nepôjde, takže to si stiahujte takú istú väčšinou. A takže tu sme mali server IP, ideme dolu. To Hamachi už necháme zapnuté a ideme network, toto necháme 256, to je dokoľko môžeme stavať do hora, 256 blokov, no vlastne to je jak to uniese sieť. Toto je max, jak môžeme stavať do výšky 256 blokov. Či sa budú spavnovať vesnice, takže to si dáme určite áno, alebo dediny. Toto je whitelist, to znamená, že tu máme, keď sme si založili server, že whitelist, to znamená, že keď si dáte, že whitelist true, tak tam si napíšte len nejakých hráčov, napríklad niekto zistil vaše meno a heslo a vy by ste nechceli, aby neviete ako dať ban alebo tak napíšete true a napíšete do tohto whitelist len meno vaše a vášho kamaráta, takže tak, to dáme false. Spawn animals, to znamená spawnovanie zvierat, to true. Hardcore, to znamená, že chcete mať hardcore server, false me. Toto necháme true. Online mod, to je najdôležitejšie, inak by vám tam nešlo pripojiť. Online mod znamená, že keď ste varizáci, tak si tam dáte false a keď ste original Minecraft, tak dáte true. Ale keď si dáte false, tak sa tam môže pripojiť aj originálky, aj varizáci, takže to si necháme. Resource pack to necháme tak, PvP true, či sa tam môžu hráči byť, to necháme tak. Difficulty to je obťažnosť, 0 je peaceful, 1 je easy, 2 je normal a 3 je hard, ale to sa nastavuje tam, že hardcore. Enable command block, toto je, že či tam môže byť command blocky používané, áno, takže my si dáme túto difficulty 0. Enable command block dáme true. Game mode, jaký tam bude game mode, ja si dám game mode 1, lebo tam budem skúšať všelijaké projekty a tak.
toto necháme 0. Max player, keď chcete, aby vám išiel server rýchlejšie, tak si tu dajte maximum, kde tam dám 4 hráči. Toto necháme tak. Spawn monster, či tam bude, to je vlastne difficulty spawn monster, takže to nemeníme. Generate structures, to necháme true. A real distance, to je ako keby render distance, niečo také. Moto D, to znamená, jak budete mať napísané, takže ja tam dám trebárs Minecraft je úžasný. Nepríjma to čiarky, vykričníky, bodky, dĺžne, mekčenie, nič. Takže takto. A my, keď to máme všetko napísané, tak dáme súbor uložiť. A vlastne máme to hotové. Tuto keď sme si zapli, tak tu mám už vygenerovaný world. Takže to znamená, že keď by ste si tam chceli dať nejakú parkour mapu alebo nejakú mapu, tak si toto vymažete a dajte na parkour mapu. Ale musíte to najskôr spustiť ešte raz po nastavení servera a potom až si tam dať tú parkour mapu. Tuto banned IP, to znamená nejakých hráčov, tu môžete dať, že, ktorí majú ban. Toto znamená len sú bannutí. Minecraft server OP, to sú napríklad, že OP hidy bude mať alebo tak. A toto nič a whitelist, to je vlastne to, píšem, že hidy a bude to mať len hidy whitelist. Takže tak. A máme to vytvorené, ja si teraz zapnem Minecraft a zapnem sa na Minecraft. Zapol som na Minecraft a vidíte, mám verziu 1.8, to musí byť taká verzia, ako ste si založili ten Minecraft server. Tak, a my tu máme vlastne tieto okienka, my si dáme teraz, zapneme si Minecraft server najskôr, aby sa nám načítali ešte tie veci. A počkáme. Teraz nám tu napíše done, takže nič nepíšeme zatiaľ. A teraz si okopírujeme tú adresu z hamači ešte raz. Dáme si Minecraft multiplayer, dáme si sem, že direct, alebo add the server, dáme si sem napríklad, že YouTube tutorial, tak a server dostávame tutorialova. Toto nemeníme a dáme done a teraz sa nám tu objavil takýto server a vidíte tu nápis Minecraft je úžasný. Toto, keby ste sa čudali, že tu má farebne alebo tak, že tu má www.craft alebo tak to je spravené tak, že keď si dáme tuto, že server, tak tuto dole si môžeme dať takto, že vlastne takýto niečo, taký znak, jak sa píše, som zabudla. Shit. Neviem, proste je tu taký znak na klávesnici. Co to dalo shit? Neviem, sa fakt ten znak píše, som fakt zabudla. Ale teda píše, je tu taký znak, ktorý keď preto napíšete, ja vám ho určite napíšem, teda ja vám dám tú stránku, kde sú všetky znaky napísané do papisu. A tam keď to dáte preto, tak to budete mať napríklad rúžové alebo tak, takže tak sa to robí. Ja som niečo zmenila, takže neukladám. Tak a vlastne Minecraft úžasný, dáme join, server a malo by to teraz ísť. A načítava sa na svet, lebo tu je dosť veľa nových vecí. Takže vidíte, že mám iný skin ako mám mať, pretože nejsú ešte vyriešené skiny. A ešte nám to aj laguje trochu, pretože ja neviem ako mám články dokonca. Clouds of, proste je tu veľa vecí, čo na celé a nedoporučovala by som, vidíte, ak mám ja skin teraz. Takýto, to je vlastne, neviem ak sa volať, on má nejaké meno určite, ale neviem ak sa volá. A ja mám teraz, vidíte, že v 1.8 zmenili, že ide rýchlejšie lietať. Tak. A
Ja si dám, vidíte, tu nemôžete zmeniť difficulty a tak. A vidíte, máme game mode dokonca, ak sme si nastavili a všetko. A teraz ja som chcela dopovedať, že keď si dáte options, resource pack, tak nemali by ste mať žiadny resource pack, pretože vám to potom bude sekať na 1.8. To ešte sú není, to mám všetko na 1.7. No, vidíte. A toto by bolo všetko z tohto tutoriálu. Dúfam, že sa vám tutoriál páčil. Ak áno, určite dajte like. A uvidíme sa pri ďalších tutoriáloch. Pripomínam, že tento tutoriál je aj pre Varez verziu Minecraftu, aj pre originál verziu. Keby ste mali hociaké problémy, píšte dolu do komentárov. Určite si dáme ešte Skype a pokecáme o tom. A lúči sa s vami Hidi a moji bratia a uvidíme sa na budúce. Čaute!